V noci prišli pre mňa, zaniesli ma do židovskej školy a kde ma s perendrekom tak nabili, že to bolo hrozné. A tam jedného som spoznala, ten sa volal Adamec. A ja ho som spoznala a som ho pomenovala podľa mena. A on sa na mňa pozrel a potom už zastavil bitku, ale už som bola dobitá. Ako hruška. Napuchnuté som mala ruky, nohy, no o duši ani nehovorím. Dostavili do byčie vagóny a hnali nás do vagónov. Dali nám, v jednom vagóne sme boli skoro 100 ľudí, dali nám 2 vedrá. Jedno vedro sme mali vodou a druhé sme mali na fekáliu. Ja ako najmladšia v tej skupine ma určili, že ja budem fekálie vylievať cez oblok. Tak som to aj robila, ale ten vietor mi všetko fúkal nazad do tváre a tak som vyzerala ani na nespoznanie. Niekedy nám aj otvorili vagón a tí smerši išli von na vodu. A tak sme cestovali, spýtali sme sa, že kde ideme. A povedali, že ideme na prácu. Ale každý vedel, že ideme na bytunok. Tak sme, ako nás dali do tých vagónov, dali tam latu, lebo neboli schody, a tak nás cez tú latu hnali. Moja mamička nevedela tam ísť. Aj spadla, aj ju zodvihli. Horko ťažko sa tam dostala. Došli sme do Osvečína a tam bolo vypísané Arbeit macht frei. Ale nebola to pravda. Vyhnali nás z vagóna a selektoval nás doktor Mengele. On stál pri rampe, mal SS-ácku uniformu, čierne rukavice, bielý plášť, SS-ácku čiapku. Zodvihla sa rampa a rukou ukazoval doľava, doprava. Bez problémov. Nespýtal sa nikoho. Ja som sa dostala na stranu smrti a potom sa pozrel na mňa, volal ma nazad, išli sme s mamičkou, spýtal sa, koľko mám rokov. A keď som mu povedala, udrel do mojej mamičky, ktorá spadla a kotúlala sa na zemi a mňa dal na stranu života. A teraz som, bohužiaľ, a nenájdem si miesto, lebo to ma stále prenasleduje. Nemám pokoja. Došli sme do toho Auschwitza a ostrihli nám vlasy. Ja som mala také krásne, dlhé vlasy. Ostrihli nám vlasy, zobrali nám všetko, vyzliekli nás, dali nám šaty. Ja som dostala večerné šaty. A opravovali zuby, ale neopravovali. Len sa pozerali do úst a komu videli, že má zlatý zub, tak mu to vybili. Každý deň som musela na skalách klačať a hore som musela držať v rukách tehlu 24 hodín. A teraz som žobrák. Potom nás vyvelili
na jedno prázdne miesto, kde bola vatra, a tam 3000 cigáňov zaživa upálili. A my sme sa museli na to pozerať. To bolo hrozné. A keď sme sa vrátili do lágra, tak tá babi povedala: pozrite sa cez oblok von, vidíte ten veľký dym? Teraz vám spália vašich milých a zajtra sa s tým mydlom budete umývať. A tak aj bolo. Prezliekli nás do druhých šiat, do takých svetlých, a dali nás do plynovej komory. A pustili na nás horúci vzduch. Tam sme sa dobre vypotili, potom nás vyhnali von do uhlia, do zimy. Tam sme sa trápili a keď sme dobre prechladli, zase nás dali nazad do toho krematória, do tej plynovej komory. Ani nechcem už spomínať. Blížil sa front a boli nálety, a keď už bol nálet, tak samozrejme Nemci ušli, na nás zatvorili továreň a čakali, kedy nás bombardujú a zlikvidujú. A dali nás aj do pivnice, kde sme sedeli hodiny a hodiny vo vode. Aj stadiaľ som sa dostala von. Potom prišli bitky na holé tela s takými tenkými prútami. Ja som už bola taká zúfalá, že som sa chcela hodiť pod vlak. Keď som to videla, že sa im podarilo, ja som tam organizovala 7 žien a vedela som, že keď prejdem cez vodu, tak čuch stratí pes. Tam tiekol taký malý potok a prešli sme. A dostali sme sa do Rakúska,